V marci si viac ako inokedy v roku pripomíname význam kníh. K študentskému životu okrem beletrie neodmysliteľne patrí aj študijná literatúra. Jedno z nakladateľstiev uskutočnilo predajnú výstavu odbornej literatúry aj na pôde Katolíckej univerzity. Vydavateľstvo svojou publikačnou činnosťou pokrýva široké spektrum oblastí. Čitatelia sa tak majú možnosť zoznamovať s novými trendami v pedagogike, psychológii, sociálnej práci, politológii a mnohých ďalších. Predajná výstava vydavateľstva vychádza z takej dlhoročnej spolupráce Univerzitnej knižnice s týmto vydavateľstvom, čiže aj pokiaľ majú jednotlivé katedry požiadavky na knihy z tohto vydavateľstva, tak je to aj počas roka a spolupracujeme aj v prípade udelenia nejakých tých dotácií z Ministerstva kultúry na nákup kníh. Odborná literatúra, publikácie a slovníky, ktoré tvoria asi polovicu produkcie, sú určené študentom vysokých škôl i odborníkom v praxi, ktorí nechcú stratiť prehľad o nových koncepciách a vývoji odboru. Sme odborné vydavateľstvo. Pomáhame študentom, pomáhame celej akademickej obci. Ja som pedagóg, poznám obsah týchto kníh. Viem poradiť či už študentom, alebo keď sa na mňa obráti učiteľ s obsahom. Ak študent píše nejakú prácu, tak portál mu ponúkne túto knihu. Záujemcovia si mohli na predajnej výstave zakúpiť knihy za zvýhodnenú cenu. Vydavateľstvo im poskytlo v tento deň zľavu 10%. Čítam odbornú literatúru, najmä keď je to nejaká požiadavka zo strany vyučujúceho. Jednak to, keď to potrebujem do školy, ale aj vo svojom voľnom čase, o témach, ktoré ma zaujímajú. Ale bohužiaľ na tie témy, ktoré sú mojimi koničkami, ktorých sa chcem vzdelávať, aj čítaním odbornej literatúry, na tie v poslednom čase nemám čas. Prevažne si vyberám literatúru z odboru, ktorú učím, čiže základy televíznej tvorby, úvod do sociálnej komunikácie. Druhá odborná literatúra, ktorú si rád vyberám, je literatúra spirituálna. A v tejto literatúre sa rád pohybujem a túto odbornú literatúru si aj hľadám. Tuzemská pobočka pražského nakladateľstva bola zriadená už v roku 2004 a funguje formou veľkoskladu. Záujemcovia si knihy môžu objednať iba prostredníctvom internetu. Pre televíziu Unika Františka Šiškovičová.